Čo ste jedli za posledných 24 hodín? Dnes nič. Bolelo ma brucho. Večer som mal 60 hotdogov. Prosím. Zúčastnil som sa súťaže v jedení hotdogov. Prelomil som osobný rekord 60 za 10. Čože? 60 hotdogov za 10 minút. No tak, to dúfam, že ste aspoň vyhrali. Vyhral. Ale bolo to len slovenské kolo. Svetový rekord je 63. No, obávam sa, že sa budete musieť extrémneho jedenia vzdať. Prečo? Je to tá otrava? Môžete sa utrieť. Podľa Sona máte perforovaný žalúdok. Musíme vás okamžite operovať. Spravte mi odbery a pripravte ho na operáciu. Dobre, pomôžem ti. Postaráš sa mi, prosím ťa, o Ajdu? Áno, hneď ako sa niečo dozvieme, ti dám vedieť. Dobre, ďakujem. Aspoň vám to chutilo? Jasné.